tomto prípade už od septembra 1978. Práve vtedy sa totiž začala písať história mestského kultúrno-spoločenského zariadenia pre občanov vo vyššom veku. O jeho vznik sa zaslúžili páni Vitkovský, Bigo Šoltis a Štefan Pokrivčák, ktorý sa ako jediný žijúci na oslavách jubilá i zúčastnil. No ja som v tom čase pracoval ako predseda okresného národného výboru a veľmi sme uvítali tú iniciatívu, ktorá prišla zhora, že treba zakladať pre starších ľudí nejaké kluby alebo niečo podobné. V Starej Ľubovni sme chceli, aby to bol klub podľa možnosti aj s vývarovňou, aby sa mohlo tam dať aj stravovať. Žiaľ, tu boli vtedy také tlaky na priestory, pretože okres sa rozrastal, bolo treba každému poskytnúť čosi, že neboli možnosti také, že sa založil klub vlastne len tu, tak sa hovorí pod filerami. Kde vydržal až do vlaňajšieho apríla a hoci za 4 dekády jeho trvania prešli bránou klubu stovky seniorov, menili sa predsedovia i náplň činností, základný cieľ zostal. Prioritou je, aby sa tí dôchodcovia stretávali. Väčšinou už sú osamelí, opustení a veľmi sa tešia, keď sa môžeme stretnúť pri rôznych akciách. Ľudský vek človek nezastaví, ale možno takéto stretnutia pomáhajú navzájom sa omladzovať na duchu? Áno, samozrejme, ako vidíte, že tu máme tu už, aj dnes nás navštívila pani Sumilasová, má 90 rokov a veľmi rada ku nám príde aj tá pani Fiedorová, ktorá oslavila toho roku 96 rokov, ešte doposiaľ ju stále doviezli a rada bola medzi nami. Čo ste sa najviac tešili? No tak sme, jak sme sa stretávali, viete, tá človek bol doma, dorobený, ale ak sme prišli do klubu, to už také bolo veselé. Mimochodom, členovia klubu, počet ktorých v súčasnosti osciluje okolo čísla 112, sú mestu nápomocní vždy, keď ich potrebuje. Skupina Prameň rozdáva radosť spevom mnohé seniorky za svojim pekárskym či cukrárskym umením. Bez ich koláčov a gruľovníka si tak na radnici nevedia mnohé oslavy ani predstaviť. Benefitom sú však aj ich neoceniteľné rady. Pretože to, čo mesto skrýva, je jeho pamäť a bez tej pamäti by sme sa ďalej nepohli a to považujem za to najdôležitejšie. A na záver, aké by to boli narodeniny bez gratulantov za všetkých, ktorí prišli i tých, ktorí na slávnostnú schôdzu do kina dôjsť nemohli, aspoň toto prianie. To, že náš mestský klub dôchodcov oslavuje 40 rokov, je veľká vec a chcem mu zaželať veľa aktívnych členov, minimálne taký bohatý činorodý program, ako ponúka doteraz, aby ponúkal aj naďalej. Taktiež želám všetkým členom veľa zdravia, energie a hlavne, aby naplňal hlavný účel náš klub, a to je, aby umožnil ľuďom v seniorskom veku, aby sa stretávali, aby sa porozprávali, aby zmysluplne vyplnili svoj voľný čas.